pár dní dobre mrzlo, tak som sa vybral na dierky. Chytať na dierky. Na Slovensku sa to nedá, nikde to není povolené. Tak som sa vybral do Česka. Už som vlastne na Morave, idem pozrieť, či tu zamrzli nejaké potoky, priehrady alebo nejaké rybníky a skúsim si vyvrtať dierku a zachytať si. Samozrejme, pozval som aj svojich kamarádov z Moravy a spolu s nimi budem chytať ryby na rôzne návnady a pozriem, čo najlepšie berie, čo vám môžem doporučiť. Tak idem na dierky. Jazdou autom po peknej krajine som sa dostal do malebnej obce, kde sa venujú rybárstvu. Starajú sa o niekoľko rybníkov a v zime, keď to tu zamrzne, pripravia tamojší členovia rybárskeho spolku jedno jazero pre lov na dierkách a lov struhov duhových. Tento spôsob sa tu teší veľkej obľube a priťahuje rybárov aj z iných revírov. Ubytoval som sa tu v príjemnej chatke s prístrežkom a tak môj zimný víkend môže začať. Doporučujem skôr, ako pôjdete a vkročíte na ľad, dajte si takéto ťapky s kovovými hrotmi, aby ste si nespôsobili úraz. Dobre? Stojí to nejakých 10 €. Ale podrží vás proti pošmyknutiu a bude sa vám po ľade dobre pohybovať. Špeciálnym vrtákom si vyrežeme do ľadu svoju dierku. Vrták vám zapožičia rybársky spolok, tak si nemusíte kupovať svoj. Z vyvrtanej dierky najlepšie sitkom odstránime kusy ľadu, aby ostala čistá. Ľad by nám pri zdolávaní ryby ľahko odrezal vlasec. Používam vlasec o hrúbke 0,10 až 0,14 mm. Vždy pre svoju informáciu si odmerám hrúbku ľadu. V tomto prípade má 12 cm, čo je vyhovujúce na bezpečný pohyb po ňom. Sa používajú také malé udičky, 40-60 cm na dierkách, lebo sedíte pri dierke a musíte s ňou pracovať a byť v kontakte tesne pri tej dieročke. Takže tam není treba dlhé udice, takéto malé 60 a 90 sú najpopulárnejšie. Stojany sú rôzneho tvaru, väčšinou si ich rybári vyrábajú sami, ale dajú sa kúpiť aj v obchodoch s rybárskymi potrebami. Dajú sa robiť aj z feederových koncoviek, sám si človek môže spraviť, spraví si drevené lôžko, držiak nejaký starší naviják a môže používať túto udičku. No toto sú návnady, ktoré vyskúšame. To sú pasty, čo idú na háčik, aj červy, umelé červy a túto dáme zvlášť, to je gumenný červ, novinka v syrovej pomáde. Na jeden háčik navnadím cesto. Na to, aby mi cesto dobre držalo na háčiku, natiahnem naň malú spružinku. Cesto tak nespadne a nestiahne ho ľahko ani ryba. Cestá sú vyrábané v rôznych farbách a chutiach. Vždy ich mám niekoľko a skúšam. Háčik obalím celý, aby ho nebolo vidieť. Cestá sú plávajúce aj potápajúce. Gumenných nástrah je nespočetné množstvo a je tiež hotový rébus ponúknuť pstruhovi práve tú, ktorá ho osloví a zaujme. Marian chytá tzv. Tým iglovým spôsobom, ale to je makačka. Stále musíte byť v strehu, stále s tou rukou musíte makať. Poťahovaním gumičky vnadíme pstruha, aby sa chytil na háčik. Keďže on je predátor, žravý, a skúšame jeho trpezlivosť. Na tretí háčik dám spomínanú
umelú gumennú nástrahu s vôňou syra. Takto ho naiglujem ja zase. Pozrite sa na to. Zavesím ho tam a vravím, veľmi to funguje. Hľadaj ponor. Tá ryba není na jednom mieste. Ona stále pláve a mení hĺbku. Spustím do vody. S týmto malým silikónovým červíčkom mávam dobré úspechy, no musel som sa s ním naučiť najskôr hýbať tak, aby čo najviac pripomínal živú nástrahu a pstruha dokázal vydráždiť. Plaváčik by mal byť čo najmenší, ja používam malé brčko, ktoré nemá žiadny odpor. Medzi plaváčik a háčik na vyváženie pripevním malý olovenný brok. Na ďalší háčik dáme bielých kostiakov a vyskúšame, či práve tieto pstruhom dnes nezachutia. Kostiaci sú už tradične obľúbenou návnadou a najviac rozšírenou medzi rybármi. A nic. Tu zabier. Každý rybár má svoj recept, ako prejsť rybe cez rozum. Skúšajú nástrahu takú, onakú, menia taktiku, no hlavne sa zabávajú. Čo si dávala na háčik? Gumového ráčka. Gumový ráček. Lov na dierkách to je niečo iné ako letný rybolov. Panuje tu atmosféra aj športová, pretože uloviť pstruha nie je až také jednoduché. Ty si čo dával na háčik? Ja ani neviem. Toto. Je to predátor. Musíš sa snažiť pochopiť jeho myslenie, je opatrný. Niekedy ťa ide až rozhodiť a nevieš si dať súvislosti dohromady. Nechytáme na korbáč. Hľadáš, aký je tlak vzduchu, teplota vzduchu, teplota vody, či fúka plaváčik dať alebo prívlač. No, toto je pekná rybačka, ale musíte byť trpezliví. Sedieť tu v tej zime na tom ľade. Od vás je to pekný. Poviem, vyčistíte si tú hlavu. Úžasné. Dobrí ľudia. Sedíte nad tou dierou a čakáte na záber. Druhý deň vyšiel pekný slnečný deň. Teplota minus 5 stupňov Celzia, bez vetrie, ale nástrahy, čo nebrali včera, fungujú dnes. A tie, čo včera dobre brali, sa dnes nechytajú, ostali hluché. Každý mení taktiku. Prvý deň to šlo skôr na pastu a plaváčik. Druhý deň zas na tzv. Prívlač. Rybári si zachytali a aj odniesli domov niekoľko pekných úlovkov. Ak by som to mal zrekapitulovať, tak najviac úlovkov sa chytilo na gumové nástrahy v podobe ráčika zelenej farby, hlavne za slnečného počasie, až tak po 11. hodine. Potom nasledovali gumové chobotničky, tam sme zaznamenali viac úlovkov tiež, až keď sa ukázali slnečné lúče. Gumové nástrahy v podobe rybky nebrali vôbec. Dobre sa osvedčili pasty zelenej a žltej farby, ale iba za počasia pod mrakom. Červené a hnedé pasty sme mali bez záberu. Mňou vychvalované silikonové červíky napichnuté strčiacim hrotom háčika ma viac menej sklamali, keď bolo pod mrakom, mal som viacero kontaktov, no ryby boli tak opatrné, že som nedokázal zdolať ani jednu. Až keď sa ukázalo slniečko, ryby ako keby prestali byť také ostražité a ťahal som ich jednu za druhou. Čo sa týka bielých červov, tak na tie sa nechytila ani jedna ryba. Lov na dierkách pre rybárov znamená nejaký sviatok. Je to mnoho tisícročná tradícia, vo svete veľmi známa, veď už naši predkovia v dávnej minulosti, hlavne v severských krajinách, využívali túto metódu lovu preto, aby prežili. Dodnes sa zachovali určité prvky techniky nastraženia pascí návnad, ako prilákať korisť spod ľadu práve ku tebe.
Dnes sa venujú výrobe nástrah vo všetkých podobách, mnohí výrobcovia predháňajú sa a ponúkajú nám nepreberné množstvo svojich produktov. My si ich kupujeme a myslíme, že nám to ryby priláka. No ten ďalší kúsok úspechu je práve v nás, rybárovi samotnom. Vrátim sa ku myšlienke prečo sviatok. V posledných rokoch sa stáva, že nám jazerá či rieky už nezamrzajú dostatočne. Keď áno, tak len na niekoľko dní. Všetci netrpezlivo čakáme, až bude dostatočná hrúbka ľadu. Balíme malé udičky a vyrážame. Stretajú sa tu celé rodinky, ženy, deti a idú si spoločne s nami užiť si, čo i len raz do roka lov na dierkach. Nedávno si skupinka priamo na ľade varila guláš, spievali, zabávali sa, no proste si užívali. Hotový sviatok. Najviac brala dneska kreveta. Áno, to som si nechal na záver. Hodnotil som tie návnady, ktoré som nastražil ja. No rybár, čo napínal krevetky, nás zahambil všetkých. Z toho vyplýva, že vždy berú na niečo iné, ako máte vy. Perfektné 2 dni som tu zažil. Som si zachytal rýb neúrekom. Starajú sa tu o to dobre. Ak si chcete niekedy oddychnúť, príďte sem do Šumíc a na dierky. Úžasná rybačka. Úžasná.